Mak špehuje. Pán doktor, hráte sa na špiona? Špion. Pán doktor si mal pravdepodobne vypil toho viac, než mal. Pán doktor Sedmak, prečo plujete? Čo ste vlastne pili? Listy. Vy ste pili listy? Keby len. Jaj. Vidíš, to mi dal Dargi. Včera videl robotu, keď nemá robotu. Pán doktor Sedmak, a kam vlastne idete? Joj, ponáhľam sa, zajtra večer na obed idem s kamarátom na pivo. Pán doktor, počkajte. Vy by ste už asi nemali piť. A čo by? Ale, čo by? Idem zajtra na obed do 4 ráno na pivo. A s kým podobná? Pinou? Pino. A to už neplatí. Možno. Musím vám platiť. A kto je Pina? Pino. To je takto opraviť celé, čo toto vyhľadí. Ja som Pina. No, veď práve. Aspoň vieš, ako si. Pán doktor, náhodou, tak pre bezpečnosť všetkých tu, chcem sa opýtať, či ste brali aj iné ovplyvňovacie látky, ktoré môžu mať napríklad okrem alkoholu také drogy. Jasné, každý večer stávky na Marisku mi fajčí. No vidíš, kokain. Vy to šnúpete práve teraz? Fuj, to sú sračky. Aj tá Mariška už byla bejvala lepší. No a teraz už nie tak ako kedysi. Aj, nie už. A ako to viete? Aj, stará, dobrá, známa mi to povedala. Takže vy to teda neberiete takéto drogy. Nie. Už len kokain. A pán doktor, pijete vôbec niečo? Veď práve, Nie, že nepili? Takže alkohol ste nepili? Nie. Stopnite to. Pán doktor, a pili ste niečo? Nie. A budete ešte piť? Dajte preč tú kameru.